Hej, hej. Máš hry na mobile, máš hry, máš hry na mobile, toto je reprezentácia o mne, toto som presne ja. Jej! Hi! Prečo nevyšlo zase 2 mesiace video? Počúvajte chaloši, ja som strašne lenivý človek, depresia, lenivosť, prokrastinácia, všetko také, takže som sa rozhodol, keďže prokrastinujem tým, že hrám hry, tak prečo nie streamovať, prečo nie zarábať peniaze, keď prokrastinujem, ale ne, jokujem. Proste mňa strašne baví robiť videá, hej, lenže ja mám také chvíľky, že proste nemám náladu proste strihať a to potom vyzerá tak, že videá sú raz za 100 rokov, hej. Počúvajte, nebudem klamať, ja som strávil strašne veľa na počítači s tým, že som hral hry. A to je všetko. A to ja nechcem. Ja chcem proste robiť niečo v živote. Ja nechcem proste len tak ležať v posteli. Tak som sa rozhodol, že začnem streamovať. Aj na Twitchi, aj na YouTube. Takže keď nemáte Twitch, nebojte sa, budem streamovať tuto na YouTube. Keď nepreferujete YouTube, budem aj na Twitchi. Snaď mi to počítač aj Wi-Fi zvládnu, keď budem na obidvoch stránkach streamovať, lebo viem, že to celkom dosť bere. Tento úžasný model bol spravený mojou dobrou kamarátkou. Jej kanál bude dole v popise, ale ona streamuje iba v angličtine, takže keď viete po anglicky, kľudne ju čeknite. Jej streamy sú strašne chill, strašne super sa s ňou rozprávali, je strašne milá. Bye bye. No, hold on. Bye bye. Musím sa pamätať, že to je na 5. Palec hore. Palec hore. Palec hore. Bravo. What the fuck is wrong with you? Hold on. Prečo to je takto? Prečo? Why are you like this? Why are you like this? Why are you like this? Why? Why are you like this? Why? Prečo to? Why? Nebudem sa pýtať. Nope.